Jani, ty stojíš alebo sedíš? Kľačím. Sedím. Je ma vidno? Je stále. A to máš barovú alebo normálnu ti dali stoličku? Barovú, samozrejme. Lebo mohla si mať pokojne. Na iných nesedí. A tak hlasíš s Michalom, vy ste sa tak dohodli. Janka, a vedia tvoji rodičia, čo ty robíš po večeroch? Už si mala dávno spať, Jani. Presne tak. Prvé kolo a ideš si lahnuť. To je pravda. My ťa uložíme s čekým. No toto si ty potrebovala. Nepotrebovala, teraz si zistím. Chýbala si nám, sme šťastní, že si prišla. V tvojom nabitom kalendári, že si prišla. Dnes si volali s Jankou, čo si oblečieme, aby sme boli farebne zladení. Akorát problém je v tom, že aj keď Janka má moje číslo niekoľko rokov, tak ma nemá uloženého vždy. To je pravda. Prosím, haló, kto je tam? Keď, alebo keď jej zavolá, mi napíše SMS-ku, čo potrebujete, áno, volali ste. Ja si vždy myslím, že mi volá Hollywood a je to Mišo Hudák, mám také sklamanie. Ja keď som si povedal, že Janka nemá moje číslo, ja som myslel, že o košeli hovoríš. A ja, že to mi prišlo divné. Že... Áno. Jani, ale dnes sme prišli na iné. Ty vieš, v akom si programe teraz? Myslím, že to trošku tuším, áno. Myslím, že viem. No, hádame tu Vládkovú vek tu hádame. Myslím, že stále sa tu hádajú povolania, nie? Áno. Výborne. A tak kladú sa otázky. Výborne. Niekto aj odpovedá, takže myslím, že viem. Niekedy, máš to zmáknuté. Niekedy aj nepríjemné otázky sa kladú. Napríklad podkonu. Také, že Vlado, neuvažoval si nad tým, že by si kandidoval na prezidenta? Pozri, ja už sa pripravujem. Predskokan už to skúsil, o 5 rokov prichádza moja chvíľa. Ale máme čas ešte. To by určite zabezpečil pre každého nové bývanie. Áno.